Vítam vás tu Dodo pri druhom parte na túto parkour mapu od tohoto, jak sa volá, Dominik 204. V minulom videi, keď som to dával na YouTube, som zistil, že audio bolo trošku na hovno. Teraz som to už trošku vyriešil. Všetko som prenastavil. Ako nebude to zase nic moc, ale to... Čic. Nasrat. No. A potom nefailoval som to, nekúkal som sa do druhých let's playerov, jak to hrajú. Nebojte sa, takže... Pohoda, klídek. A maso ani nepotrebujú, na čo by mi milé maso. Nefailoval som to. Mapu hrajú prvýkrát, no už druhýkrát tak, ale neviem. Nekúkal som sa. Ja som si iba tak chodil po stránkach a zrazu. Ahoj, vynalezol som najnovší mapu. Tak som si ju stáhel, dal som si ju do Minecraftu a vychádzam ju hád. Takže som si ju dahal. Budú vyprávať normálne, ale ne. A potom ešte včil vás rečík poprosím, O, tu čo do stejku, jo, to mi asi tedy vypadlo. Tak ešte vás poprosím, že, lebo ja to potom zapomenu, ja to nikdy neríkam potom na konci videa. Poprosím vás o lajky, o odbery, aspoň o videnia a dneska tu možná učujete aj ináčí hlas, lebo tady vedľa mňa sedí môj brácha a no práve vás pozdravil a neviem. Do prdele! Ja vím. Prosím, nepíšte mi do komentáru, že jsem nemohl. Já nejsem nemohl. Tak možná nějaký, tak trošku nemohl jsem. Ale tuto parkour mapu neznášam. Do prd! Za toto, než natočím já to asi dám já to nedám ani na 2 party. Aspoň to spavnování mohlo to zombíku, mohlo to Dorky, dej element. Potřem. Dopi. Skáp. Dorky, jak já skápem. Aleluja. Uzrám, potřem, hej. Ne. This is Sparta! Aby skapal do rána. OK, ponoríme sa. No běž si pod vodu, ty debile! Já chcem jít pod vodu. Ano. Hej, nech skape. Já ne. Jdeme preč. Hoj. Ahoj. Pojď. Dobré. Ne, potřebujeme, už tě seš. Já ho zabijem, toho skeletona. Co to tak laguje? Do ryti. OK, dobré. Fakt, to spavnování mohlo trošku. Já tuto naposledy jsem hrál tuto parkour map. Já ju vymažem ju. Skáči, debile! Ty pojď sem. Ukáž, pojď sem. Ježíš moje. Som nedal. On nemůže chcípnout, ty kokos. Ježíš. Ale však... Hned jsem blízko! Ježíš! Ty kokos! Ne! Do ryti! Skáč!
skáč. Hej, ja to rozbijem, túto mapu. Ty kokos, ty kes! Ešte sem to až dojde. Jo, to zničilo mapu. To je shit. O, to tu. O, si to tu asi... Jak vidím, nerzareskoval. OK, takže už vím, co budeme robiť. Posral si celú mapu, demente. Celá mapa je na hovno. Do pipi. To sa nedá. Táto skupí. Už toto asi precha. Do pipi. Ja som tak naštvaný, že to tu musím samo pipávať. A ty to, čo mi stíha? Hej, poď si, už mňa sere. No poď. No poď, no to je to na férovku. Poďme. No čo je, máš problém? No skáp. Ježi, no, do tej lávy, ty debile! Skápíš. Kde je ten debil? Kde je? Skáp. Nech skape, tento nech skape. Skáp. Ty běž do prdele. Skáp. Jo, hotovo. Já ťa môžem... Vylíš mi prdel. Jo! Áno! Už horá, jo! Aleluja! Hahaha! Kto tu včil Hahaha! Kto tu včil vyhráva? Haha! Šiti! Ty kokos! Ja to snad... Otámej. Hada! Jo! Áno. Ja to dám rozhodne asi na tretí. A potom informujem vás, že stáhla som si ďalší 2 nové mapy. Tu budeme tiež natáčať. A uvidíme. Však. Uvidíme sa pri ďalším díli. Toto už sa fakt nedá. Táto mapa je celá na hovno. Nech mňa čuje aj Dominik. Hrúza. Nech to spavnování ty kokos dá trošku menší. To nic, prostě nervy mám úplně někde až prdeli zastrčené, až na konci prdele. Nevím, seru na tuto mapu, spravím ještě ten tretí part, ale tam, keď to nedokončím, tak to sfailuju a půjdem cez ten kopec. Srad na to. Čaute.